Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam na dnešnej slávnosti, pri ktorej saleziáni Tomáš Danko, Marek Pančura, Vladimír Plášek a Peter Rot príjmu sviatosť kňazstva. Pán ich povoláva za robotníkov do svojej vinice a oni sa mu dávajú celkom k dispozícii. Sviatosť kňazstva vysluhovali v cirkvi už odpradávna apoštoli a po nich ich nástupcovia, biskupy, ktorí vlastnia plnosť kňazskej moci. Aj dnes otec biskup Vladimír Fekete podľa Božej vôle udelí druhý stupeň služobného kňazstva našim kandidátom. Obrady kňazskej vysviacky sú bohaté na symboliku. Liturgia má niekoľko častí. Úvodné obrady s bohoslužbou slova, obrady vysviacky a bohoslužbu Eucharistie. Samotný sviatostný úkon kňazskej vysviacky tvorí vkladanie rúk a konsekračná modlitba. Otec biskup bude vzývať Ducha Svätého a mlčky im vkladať ruky na hlavu. Po ňom tak urobia aj všetci prítomní kňazi. Takto je kandidátovi kňazstva podľa apoštolskej tradície odovzdaná kňazská moc. Vkladaním rúk a konsekračnou modlitbou sa naši bratia stanú Kristovými kňazmi na veky. Po konsekračnej modlitbe ordinovaní kňazi budú oblečení do liturgického rúcha, otec biskup im pomaže ruky kryzmou a príjmu paténu s hostiou a kalich s vínom, ktoré sú obetnými darmi novozákonnej obety. Sprevádzajme modlitbou týchto našich bratov, aby sa ich obeta života stala znamením Božej nekonečnej lásky k ľuďom a zvlášť k mladým, podľa vzoru Krista, dobrého pastiera. Táto kňazská vysviacka nech je aj nám pripomienkou, že i my všetci máme účasť na Kristovom všeobecnom kňazstve a každý svojou mierou sme zodpovední za šírenie Božieho kráľovstva v tomto svete.
mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Drahý otec, biskup Vladko, srdečne ťa vítam na Slovensku. V tomto svojom úrade biskupa si prišiel z ďalekého Azerbajdžanu, aby si vysvetil svojich bývalých novicov, ktorých si tu mal v Poprade, tak sme veľmi šťastní, že práve túto kňazskú vysviacku príjmu prostredníctvom vkladania tvojich rúk. Srdečne ťa vítam a prajem aj celej tvojej misii, tvojmu poslaniu, aby ťa Pán Boh sprevádzal, aby tiež doprial nového dorastu aj teda pre územie, ktoré máš na starosti. Drahý otec provinciál, drahí bratia, kňazi, diakoni, reholníci, celá veľká salesianská rodina. Myslím, že srdce všetkých nás je preplnené radosťou v tento pekný, veľký a pre cirkev významný deň, keď títo štyria mladí muži chcú po dlhej príprave povedať svoje definitívne áno. Chcem patriť Ježišovi Kristovi a cirkvi a nechcem mať svoje osobné plány, ale chcem naozaj slúžiť tým, ku ktorým ma cirkev pošle, srdcom Ježiša Krista. Sviatosťou kňazstva teda príjmu ten veľký dar, ktorý si žiaden človek nezaslúži, ale ktorý všetci veľmi potrebujeme, aby sme tu na zemi mohli žiť a rásť ako Božie deti. Tak ako ste si to vyjadrili vo svojom mote, nechcete ohlasovať svoje ľudské múdrosti ani svoje nejaké vlastné výmysly, ale ohlasovať tomuto svetu, ktorý je častokrát taký pomýlený a dezorientovaný, tú základnú pravdu o Ježišovi Kristovi zmrtvých stalom, ktorý nás miluje, ktorý túži po našom šťastí a ktorý chce, aby sme boli naozaj šťastní aj tu, aj vo večnosti. Aby nielen títo naši budúci kňazi, ale každý jeden z nás mohol počas tejto slávnosti sa duchovne obohatiť a posilniť a naplniť, je teraz moment, aby sme si naozaj úprimne pospytovali svoje svedomie, oľutovali svoje slabosti, pochybnosti a nedôveru a tak sa pripravili na toto slávenie. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Yeah.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si ustanovil svojho jednorodeného syna za najvyššieho a večného kňaza. Vypočuj našu modlitbu za tých, ktorých on sám vyvolil za vysluhovateľov a správcov svätých tajomstiev, aby verne konali službu, ktorú si im zveril, skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Duch Pána Boha je nado mnou, pretože ma Pán pomazal. Poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným, uzdraviť zlomené srdcia, oznámiť zajatým prepustenie, väzneným slobodu, ohlásiť rok milosti Pána a deň pomsty nášho Boha, aby som potešil všetkých zarmútených a tým, čo oplakávajú Sion, dal veniec na miesto popola, olej plesania na miesto smútku, rúcho radosti na miesto ducha skleslého. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, keďže máme službu, ktorú nám zverilo milosrdenstvo, neochabujeme. Zriekli sme sa tajnej nehanebnosti, nepočíname si ctivo a neprekrúcame Božie slovo, ale otvorene hlásame pravdu a tak sa pred Bohom odporúčame svedomiu všetkých ľudí. Nie seba hlásame, ale Ježiša Krista Pána, my sme len vaši služobníci v Kristovi. Lebo Boh, ktorý povedal, nech z temnôt zažiari svetlo, zažiaril aj v našich srdciach a osvietil nás, aby sme poznali Božiu velebnosť, ktorá sa skvie na tvári Ježiša Krista. Tento poklad však máme v hlinených nádobách, aby bolo zjavné, že táto nesmierna moc je z Boha a nie z nás. Počuli sme Božie slovo. Hovorí Pán, poznám svoje ovce a moje ovce poznajú mňa. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal, ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho, opúšťa ovce a uteká, keď vidí prichádzať vlka a vlk ich trhá a rozháňa. Vede nádeník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier, poznám svoje a moje poznajú mňa, ako mňa pozná Otec a ja poznám Otca. Aj svoj život položím za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohoto ovčinca. Aj tie musím priviesť a budú počuť môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Počuli sme slovo Pánovo. Aleluja, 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 ale
Nech pristúpia tí, čo majú byť vysvetení za kňazov. Tomáš Danko. Tu som. Tomáš je Bystričan a má 32 rokov. Spolu s dvoma bratmi a mladšou sestrou vyrastal v kresťanskej rodine. So Salesiánmi sa stretol už ako malý chlapec. Najprv počas ministrovania v starom kostole v Sásovej a neskôr v novom mládežníckom stredisku. Postupne sa stal animátorom a v tejto službe objavoval krásu darovania sa iným. Na strednej škole premýšľal, že sa stane Salesiánom spolupracovníkom, ale postupne pochopil, že Pán Boh má pre neho pripravené čosi viac. Vo štvrtom ročníku sa toto Pánovo volanie zintenzívnilo a ako sám hovorí, začalo sa pre neho jedno veľké a pekné dobrodružstvo. Po maturite na strednej odbornej elektrotechnickej škole pracoval jeden rok a potom začal formáciu v Bratislave na Mamatejovej. Po roku nastúpil do noviciátu v Poprade. Salesiánom sa stal zložením prvých sľubov 15. augusta 2008. Po ukončení filozoficko-pedagogických štúdií v Žiline pôsobil na asistencii v Humennom. Po 2,5 roku ho predstavení poslali do mesta Udine v Taliansku, kde prežil rok a pol náročného, ale aj obohacujúceho času asistencie a štúdia taliančiny. Teológiu študoval v Turíne, ktorú ukončil v roku 2018. Za diakona bol vysvetený 10. júna 2017 v Turíne. Marek Pančura. Tu som. Narodil sa 20. januára 1985 v Humennom, ako najstarší z dvoch synov. Vyrastal v milujúcej rodine, kde ho mama od malička viedla k viere a modlitbe. K humenským Salesiánom prišiel ako deviatak, kde sa rýchlo zapojil do animátorskej partie a do života v stredisku. Na strednú školu odišiel do Košíc na gymnázium svätého Tomáša Akvinského. Počas gymnáziálnych štúdií sa dostal na študijný pobyt do Spojených štátov. Tam počas jednej adorácie začul vo svojom srdci Božie volanie a po návrate vstúpil do ašpirantátu. Kandidátsku skúšku prežíval v Košiciach na Kalvárii a v Bratislave na Mamatejovej. Salesiánom sa stal zložením prvých sľubov v roku 2007. Nasledovali 2 roky filozofických štúdií v Žiline a dvojročná pastoračná prax v Bardejove na sídlisku Windbark. Po jej skončení prežil 7-mesačnú misijnú skúsenosť v Ghane a Sierra Leone. Po návrate začal štúdium teológie v Turíne, ktoré po prvom ročníku prerušil a strávil 2 roky u patrov Venturínov v Trente, kde mal priestor na osobné rozlišovanie i ľudské vyzrievanie. Od roku 2015 pokračoval v teologických štúdiách v Turíne, ktoré završil zložením štátnej skúšky a diakonátom, ktorý prijal v roku 2017. Vladimír Plášek. Tu som. Vlado sa narodil 4. júna 1981 v Bratislave Petržalke. Má dve staršie sestry, vyrastal vo veriacej rodine. Salesiánov bližšie spoznal počas prípravy na sviatosť zbirmovania. Chodieval na stretnutia, duchovné obnovy, pomáhal na táboroch a ministroval u Salesiánov na Daliborovom námestí. Tu prišla aj prvá myšlienka na salesiánske povolanie, avšak táto musela v ňom dozrieť. Vyštudoval učiteľstvo matematiky a fyziky na Univerzite Komenského v Bratislave. 1,5 roka pracoval ako obchodný manažer. Zároveň pôsobil ako animátor u Salesiánov na Miletičovej. V roku 2009 vstúpil do noviciátu v Poprade a 15. augusta 2010 zložil prvé reholné sľuby. 2 roky
filozoficko-pedagogických štúdií prežil v Žiline, dva krásne roky asistencie na Hornej Orave v Námestove a ďalšie 4 roky pokračoval štúdium teológie na Salesianskej pápežskej univerzite v Jeruzaleme. Diakonskú vysiacku prijal v roku 2017 v Jeruzaleme. Peter Roth. Peter sa narodil pred 36 rokmi v Poprade. Vyrastal v kresťanskom prostredí, mal 4 roky staršiu sestru. So Salesiánmi sa prvýkrát stretol v 9 rokoch. Boli to novici, ktorí týždenne prichádzali do ich farnosti v Spišskej Sobote. Počas školy na 8-ročnom gymnáziu začal postupne navštevovať Salesiánske oratórium, kde sa neskôr stal animátorom. Na duchovných cvičeniach pocítil túžbu nasledovať Pána a preto počas maturitného ročníka vstúpil do ašpirantátu. Jeho cestu povolania na niekoľko rokov prerušila choroba. Po skončení učiteľstva biológie a chémie na Vysokej škole Mateja Belu v Banskej Bystrici znova vstúpil do formácie. Prispela k tomu aj jeho skúsenosť života medzi bratmi v Banskej Bystrickej komunite a denný kontakt s mladými v oratóriu. Noviciát v Poprade ukončil zložením prvej reholnej profesie v roku 2008 a po 2 rokoch filozofických štúdií v Žilinskom ponoviciáte nastúpil na asistenskú prax do Prešova. Po porade s predstavenými si asistenciu predlžil o 2 roky v komunite bratov na košickom sídlisku Luník 9, kde podľa jeho slov sa naučil tešiť aj z malých úspechov. Teológiu vyštudoval v Turíne na Kročete, za diakona bol vysvetený 10. júna 2017 v Turíne na Valdoku. Najdôstojnejší Otče, Svätá Matka Cirkev si žiada, aby ste týchto našich bratov vysvetili za kňazov. Si si istý, že sú na to súci? Podľa výslovného svedectva kresťanského ľudu a na základe záruk zodpovedných osôb dosvedčujem, že sú súci. S pomocou Pána Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista volíme týchto našich bratov za kňazov. Drahí bratia a sestry, Božia prozreteľnosť nás postavila prežiť náš život v neľahkej dobe. Súčasnosť charakterizujú ľudia rozlične. Už to nie je doba moderná ani postmoderná, už je to akási nová chaotická doba, uponáhľaná, nespokojná, na jednej strane plná technických vymožeností a na druhej strane plná nenaplnených ľudských túžob. Možno, že spomedzi mnohých charakteristík súčasnej doby takou najrozšírenejšou je neistota. Neistota ekonomická, neistota o budúcnosti. Ako nám žiť, oplatí sa vôbec žiť. A do toho všetkého všade prítomné médiá nám masírujú mysle a prinášajú ešte väčší zmetok a neistotu. Dennodenne verejne sa prepierajú ekonomické a morálne škandály, autorít. A tak je nám niekedy naozaj dosť ťažko veriť, že ešte aj dnes žijú medzi nami aj čestní politici, aj nestranní sudcovia, aj nepodplatení policajti, že sú ešte aj bezúhonní kňazi, aj biskupy, že sú ešte aj dobré kresťanské rodiny. Pod vplyvom liberálnych médií a celosvetovej kampane sa bohužiaľ naozaj otriasa aj dôvera mnohých veriacich srdc voči cirkvi a voči jej predstaviteľom. Ľudské slabosti a aj konkrétne pohoršenia zo strany niektorých kňazov a biskupov
vnášajú do srdc veriacich otázniky a neistotu. Človek ale nemôže dlho žiť v neistote. Boh nás stvoril tak, že potrebujeme nejaké pevné body. Potrebujeme niekoho, o koho sa môžeme s dôverou oprieť. Pretože ak nemáme istotu v nikoho a v ničom, iba v seba samých, tak sme nešťastní a tento svet sa mení na očistec. Ak v ľudskom spoločenstve a v našich vzťahoch začne prevládať neistota a nedôvera, tomuto sa môže tešiť iba jeden, zlý duch. Ten, ktorý bol vrahom človeka od počiatku a ktorý veľmi dobre vie, že ak sa mu podarí rozrušiť autoritu a udrie pastiera, tak stádo sa rozprchne a izolovaní jednotlivci sa oveľa ľahšie stanú jeho korisťou. Dnes tu pred nami stoja, alebo teraz sedia, štyria mladí muži, ktorí sa okrátko stanú kňazmi. Pred 10 rokmi na začiatku ich formácie som mal príležitosť nejakú dobu ich sprevádzať a tak viem, že nie sú ani hlúpi, ani naivní. Veľmi dobre vedia, v akom svete žijeme a uvedomujú si, že stať sa kňazom to dnes nie je vstúpenka k pokojnému a bezstarostnému životu. Majú vzdelanie, ktorým by sa azda dokázali uplatniť aj vo svete, no oni sa rozhodli inakšie. Podľa tradície rímskej cirkvi sa chcú zrieknúť rodiny a vlastných detí, aby sa mohli stať duchovnými otcami a pastiermi. Chcú stať blízko pri tých, ktorí očakávajú ich podporu a pomoc. Chcú byť tým bodom, o ktorý sa možno oprieť v tomto rozkolísanom neistom svete. Ako sme si vypočuli v prvom čítaní z proroka Izaiáša, ako Boží proroci sú povolaní ohlasovať dnešným ľuďom cestu k opravdivej radosti. Majú poučať a posilňovať slabých a zlomených srdcom a viesť ich prameňom ozajstného občerstvenia a pravej duchovnej slobody. Vo svojej službe musia byť pripravení prijať nielen potlesk a pochvalu, a tej si dnes užijú požehnanie, ale podľa príkladu svojho majstra majú byť pripravení zniesť aj posudzovanie, posmech a možno aj prenasledovanie. A toto všetko nie iba na nejakú prechodnú dobu, na rok či dva. Kňazstvo aj so svojimi dôsledkami sa prijíma navždy. Aj preto je príprava k nemu taká dlhá a spojená s mnohými skúškami. Ak sa teda napriek všetkému rozhodli žiť i zomrieť ako Kristovi kňazi, okrem vnútornej istoty a potvrdenia cirkvi, že sú povolaní, veľmi potrebujú aj vašu pomoc, vaše modlitby. To, že ste sa dnes zhromaždili toľky, je pre mňa veľkou radosťou a nádejou, že bude mnoho tých, ktorých budú sprevádzať v ich kňazskom poslaní svojimi modlitbami. Drahí kandidáti kňazstva, úryvok z proroka Izaiáša, ktorý sám pán Ježiš prečítal vo svojej synagóge v Nazarete a vo svojom vysvetlení povedal, že sa vzťahujú priamo na neho, sa dotýka bytostne aj vás. Ako vy, ako Kristovi kňazi, budete vo svojej sviatostnej službe často vystupovať in persona Christi. Znamená to, že tieto slová proroka Izaiáša sa majú naplniť aj vo vašom osobnom živote. Aj vy sa máte postupne tak zjednotiť s Ježišom Kristom, aby ste sa mu čo najviac podobali svojim zmýšľaním, svojimi slovami i svojim konaním. Aby tí, ktorým budete slúžiť, mohli na vás stále jasnejšie vidieť podobu Ježiša Krista, dobrého pastiera. V Evanjeliu sme počuli, čo hovorí Pán Ježiš o sebe ako o dobrom pastierovi. Dobrý pastier pozná svoje ovce a pre ich dobro je ochotný položiť aj svoj život. Nie je teda nájomníkom, on nerobí svoju prácu za peniaze ani za inú odmenu, ale stará sa o svoje ovce z lásky k ním. Duchovný pastier a najmä v dnešnej dobe potrebuje pre svoju službu veľa kvalít, veľa dobrých vlastností a schopností.
Ja by som chcel v tejto chvíli upriamiť vašu pozornosť na tri charakteristiky alebo vlastnosti, ktoré sa mi zdajú osobitne dôležité pre vás a vašu budúcnosť ako Kristových kňazov. Prvou charakteristikou dobrého pastiera je vernosť. Je to vlastnosť, o ktorej v evanjeliách viackrát hovoril sám Pán Ježiš a ktorú v liste Korinťanom zdôraznil apoštol Pavol slovami: nech vás teda každý pokladá za Kristových služobníkov a správcov Božích tajomstiev a od správcu sa vyžaduje, aby bol každý verný. Slovo, ktorým sa v gréčtine označuje vernosť, sa zhoduje s výrazom, ktorý označuje vieru. Vernosť služobníka Ježiša Krista teda spočíva v prvom rade v tej skutočnosti, že on sa nebude snažiť prispôsobovať vieru a svoje kázanie nejakým modným trendom svojej doby. Jedine Kristus má slova večného života a práve tieto jeho slova musíme ako kňazi prinášať ľuďom. Ježišove slova sú tým najvzácnejším majetkom, ktorý nám bol zverený. Cirkev nie je cirkvou kňazov, aby si s ňou robili to, čo sa im páči. Cirkev je Božím domom a každý sluha bude raz vydávať počet z toho, ako spravoval majetok, ktorý mu bol zverený. Kto viac dostal, o toho sa bude viac požadovať. Týka sa to teda vás kandidátu a týka sa to osobitne vás, moji bratia, kňazi. Neviažme si ľudí na seba. Nevyhľadávajme moc, prestíž, úctu pre seba samých. Ale veďme ľudí naozaj k Ježišovi Kristovi a tak k živému Bohu. Týmto ich vovádzame do pravdy a slobody. Do tej pravdy, ktorá oslobodzuje. Byť verný v kňazskej službe, to si vyžaduje veľký diel altruizmu, schopnosti sebaobetovania. A ako taká oslobodzuje aj služobníka, i všetkých tých, ktorí sú mu zverení. Niekto by si mohol myslieť, že vernosť to je niečo také ustráchané, aby som čosi nepokazil, tak radšej neurobím nič ani vpravo, ani vľavo. To nie je pravda. Vieme z evanjelia, že Pán karha sluhu, ktorý zo strachu ukryl do zeme tú časť majetku, ktorú mu zveril, aby sa vyhol nejakému riziku. Zdravá vernosť je aj kreatívna, pretože je inšpirovaná láskou. A láska vždy vie vyniesť čosi nové, to, čo práve ľudia teraz potrebujú. Viera, ktorú sme prijali a ktorú ako kňazi máte ohlasovať a podávať ďalej, nám teda nebola daná iba pre nás samých, ale pre druhých, pre tento svet a práve pre našu dobu, v ktorej žijeme. Musíme ju vkladať do tohto sveta, aby sa v ňom stala žijúcou a pretvárajúcou silou. Realita nám však ukazuje čosi iné, že žijeme v akomsi veľkom provizóriu. Všetko odskúšať, ale na nič sa trvalo nenaviazať, lebo keby som sa na niečo alebo na niekoho trvalo naviazal, možno si tým zatvorím iné dvierka. A toto je pokušenie osobitne mladých, ale aj všetkých ľudí dnešnej doby. Bojíme sa trvalých záväzkov, bojíme sa vernosti, pretože vernosť sa nám zdá staromódnou a my chceme za ten náš krátky život všetko odskúšať, všetko mať. A tak prídeme nakoniec o všetko, aj o svoju dušu. Tým, že vernosť nie je moderná, sme svedkami epidémie rozvodov i zanechania kňazských a reholných záväzkov. Nie sme tu preto, aby sme niekoho súdili alebo posudzovali. Každý jeden si poniesie dôsledky svojich rozhodnutí. Ale každé jedno chybné rozhodnutie má svoj dopad pre celú cirkev a preto sa dotýka i nás. Sú možno stovky foriem a prejavov malých či veľmi veľkých neverností, ale je iba jediná správna cesta šťastia človeka. A to je cesta očisťovania, cesta povstávania a snahy byť verným až do konca. Ak teda, moji bratia, bývalí novici, chcete byť šťastnými na zemi vo večnosti, buďte verní svojim záväzkom i tým, ktoré príjmete o chvíľu.
Druhá charakteristika, ktorú Ježiš požaduje od svojho služobníka, je rozvážnosť. Z latinského prudenca alebo múdrosť, ale rozvážnosť je také pekné slovenské slovo. Je prvou zo štyroch kardinálnych čností a poukazuje na prvenstvo pravdy, ktorá sa za pomoci rozvážnosti má stať kritériom nášho konania. Nemýlme si rozvážnosť s nejakou špekuláciou v náš osobný prospech. Rozvážnosť si vyžaduje pokoru, vyzretosť a bdelosť rozumu, aby sme sa nenechali oklamať ani predsudkami, ani nejakým vonkajším zdaním. A najmä, aby sme sa nenechali dotlačiť nejakému zbrklému, rýchlemu konaniu, lebo to je temer vždy chybné. Rozvážnosť znamená vydať sa na cestu hľadania pravdy a konania v súlade s touto pravdou. Múdry sluha a dobrý pastier je predovšetkým hľadač pravdy a človek úprimnej rozumnosti. Kristov kňaz sa teda musí nechať modelovať pravdou, ktorou je sám Ježiš Kristus. A týmto spôsobom sa stávame skutočne rozumnými osobami, ktoré posudzujú nie na základe nejakých náhodných jednotlivostí, ale na základe celku a predovšetkým na základe Božieho slova. Pozerajme preto na tento svet očami Ježiša Krista a spoznáme na ňom i v živote ľudí to, čo naozaj potrebujú a na čom skutočne záleží. Rozvážnosť má niektoré veľmi konkrétne, jednoduché dôsledky. Medzi ne patrí nerozhodovať sa príliš rýchlo, ale nechať si čas na premyslenie a modlitbu, nehanbiť sa aj kňazovi, priznať, že čo si neviem a že potrebujem sa poradiť, že potrebujem sa pomodliť. Nenechať sa vmanipulovať do nejakých medziosobných sporov, ale snažiť sa byť tým, ktorý nechytí stránku jednému, ale hľadá zmierenie, hľadá spôsob uzdravenia. Nadobudnúť si takúto rozvážnosť predpokladá strážiť si čas na osobnú modlitbu a rozjímanie, živiť sa Božím slovom a držať svoje srdce blízko Boha, aby sme sa naučili na všetko pozerať Božími očami. Ak sa teda chcete stať užitočnými, spokojnými kňazmi, naučte sa reagovať a konať rozvážne. A je tu tretia charakteristika, tým už skončím a nebudem už preťahovať. Treťou charakteristikou, takou saleziánskou duchovného pastiera, je dobrota. Aj tu na začiatku treba povedať, že si ju nemáme miliť so slabosťou alebo mekosťou, so zle pochopenou dobrotou tých, ktorí na všetko prikývnu a so všetkým súhlasia. Tak ako podľa mňa nie sú dobrými rodičmi tí, ktorí vyplňajú všetky vrtochy svojich detí, lebo ich vychovajú za sebcov, tak ani nemôžu byť dobrými duchovnými pastiermi tí, ktorí buď zo slabosti alebo z vypočítavosti vždy konajú tak, ako sa od nich očakáva, ktorí reagujú v smere menšieho odporu. Toto nie je dobrota, o ktorú sa nám treba snažiť. Vieme z Evanjelia, že dobrým je jedine Pán Boh a naša ľudská dobrota je vždycky len taký maličký ľudský odvar. On je dobro, on jediný je dokonale dobrým a svätým. A u človeka sa schopnosť stávať sa naozaj dobrým zakladá na hlbokom vnútornom zameraní sa na Boha. Dobrota človeka rastie tým, že sa vnútorne spája so živým Bohom, že si formuje srdce poznaním a príjmaním Božích zákonov a jeho požiadaviek a že Boh môže doňho vtláčať tú svoju dobrotu. Osobná vernosť Božím zákonom a jasné ohlasovanie má ísť však ruka v ruke aj s hlboko ľudským prístupom. A v tomto zmysle by sa dobrota dala nazvať aj saleziánskou charakteristikou duchovného pastiera. Budete pôsobiť ako saleziánski kňazi. A Don Bosco nám saleziánom ako vzor pre našu službu vybral ženevského biskupa svätého Františka Saleského, ktorý je v celej cirkvi uctievaný ako model dobroty a láskavosti. Jeho život i náuka sú akoby stelesnením starej zásady fortiter in re, suaviter in modo, čo znamená buď pevný v podstatných veciach, ale nauč sa byť láskavý v spôsoboch ich ohlasovania a presadzovania. Ako saleziánski kňazi sa teda usilujte poznať
a osvojiť si dobrotu svätého Františka Saleského. Tieto tri slová vám chcem zanechať ako malú pamiatku na tento dnešný deň, aby vernosť, dobrota a láskavosť a všetko to, ako sa získavajú, sa stali vašim duchovným pokladom, aby ste takým spôsobom mohli byť naozaj užitoční a svätí kňazi. Dnes ste na štartovej čiare. Nevieme, či to bude šprint na 100 metrov, ale skorej to bude maratón na 30, 50, 60, nevieme koľko rokov. A teda na maratón si treba rozložiť sily. Treba teda prosiť a všetci my, ktorí sme tu, chceme prosiť, aby tento obrad vysviacky, ku ktorému teraz pristupujeme, naozaj naplnil a pretvoril srdcia týchto našich bratov, aby sa to, čo v nich ešte ostalo slabé a ľudské, silou moci Ducha Svätého pretvorilo a aby potom po celý svoj život v pokore boli schopní každý deň povstávať aj zo svojich prípadných slabostí a rásť tak naozaj na svätých salesianských kňazov, ktorí sa stanú požehnaním buď Slovenska, alebo možno aj ďalekého Azerbajdžanu. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Milovaní synovia, skôr ako príjmete rád kňazstva, máte pred ľuďmi teraz vyjadriť svoj úmysel, že chcete prijať túto službu. Chcete ako kňazi za pomoci Ducha Svätého navždy konať kňazskú službu ako dobrí spolupracovníci biskupa v spravovaní Božieho ľudu? Chcete nábožne a verne podľa tradícií cirkvi sláviť Kristove tajomstvá na chválu Božiu a na posvedcovanie kresťanského ľudu? Chcete dôstojne a múdro plniť službu slova hlásaním Evanjelia a vysvetľovaním katolíckej viery? Chcete sa čoraz užšie spájať s Kristom, najvyšším kňazom, ktorý Otcovi obetoval za nás samého seba ako obetu čistú a chcete sa s ním zasvetiť Bohu pre spásu ľudí? Sľubuješ svojmu ordinárovi úctu a poslušnosť? Sľubujem. Boh, ktorý začal v tebe dobré dielo, nech ho aj sám dokončí. Sľubuješ svojmu ordinárovi úctu a poslušnosť? Sľubujem. Boh, ktorý začal v tebe dobré dielo, nech ho aj sám dokončí. Sľubuješ svojmu ordinárovi úctu a poslušnosť? Sľubujem. Boh, ktorý začal v tebe dobré dielo, nech ho aj sám dokončí. Sľubuješ svojmu ordinárovi úctu a poslušnosť? Sľubujem. Boh, ktorý začal v tebe dobré dielo, nech ho aj sám dokončí. Milovaní bratia a sestry, prosme teraz Boha Otca Všemohúceho, aby rozmnožil nebeské dary v týchto svojich služobníkoch, ktorých si vyvolil na kňazskú službu. Klaknite si.
Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sveta Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svetý Michal, oroduj za nás. Svetý Boží anieli, oroduj za nás. Svetý Ján Krstiteľ, Svätý Peter a Pavol, Svätý Ondrej, Svätý Tomáš, Svätý Ján, Svätý Marek, Svätá Mária Magdaléna, Svätý Štefan, Svätý Ignác Antiochísky, Svätý Vavrinec, Svätý Vojtech, Svätý Ján Nepomúcky, Svätý Košický mučeníci, Svätý Alojz Versilia, Svätý Kalix Caravario, blahoslavený Štefan Šandor, Svätá Perpetua Felicita, Svätá Agnesa, blahoslavená Zdenka Šelingová, Svätý Gregor, Svätý Augustín, Svätý Atanás, Svätý Bazil, Svätý Martin, Svätý Benedikt, Svätý Cyril a Metod, Svätý Vladimír, Svätý Andrej Svorada Benedikt, Svätý František a Dominik, Svätý František Salesky, Svätý Ignác Loyoli, Svätý Vincent de Paul, Svätý František Saverský, Svätý Ján Mária Vianney, Svätý Jozef Kafaso, Svätý Ján Bosko, Svätý Dominik Savio,
svätý Ján Pavol II. Blahoslavený Michal Rúha. Blahoslavený Filip Rinaldi. Blahoslavený Artemide Zati. Blahoslavený Titus Zeman. Svätá Katarína Sienská. Svätá Terézia Avilská. Svätá Terézia z Kalkaty. Svätá Mária Dominika Mazarelová. Blahoslavená Laura Vikuňová. Všetci Boží svätí a sväté. Buď nám milostivý, ochraňuj nás Pane od všetkého zla. Od každého hriechu, od večnej smrti, pre Tvoje vtelenie, pre Tvoju smrť a zmrtvých vstanie, poslanie Ducha Svätého, my hriešníci, prosíme ťa, spravuj a zachovaj svoju svätú cirkev, zachovaj vo svätej horlivosti svätého Otca a všetkých zasvetených Tvojej službe. Prosíme ťa, daruj všetkým národom pokoj a pravú svornosť. Posilni a zachovaj nás Tvojej svätej službe. Požehnaj týchto vyvolencov, požehnaj a posväť týchto vyvolencov, požehnaj, posväť a zasväť týchto vyvolencov. Syn živého Boha, Kriste, uslyš nás. Kriste, uslyš nás. Kriste, vyslyš nás. Bože, prosíme ťa, vyslyš nás a zošli na týchto svojich služobníkov požehnanie Ducha Svätého a moc kňazskej milosti. Privádzame ich pre tvár Tvojej láskavosti, aby si ich posvetil a stále sprevádzal svojimi štedrými darmi skrze Krista nášho Pána. Amen. Staňte.
Stoj pri nás, Pane Svätý Oče, Všemohúci Večný Bože, pôvodca každej hodnosti a rozdeľovateľ všetkých duchovných úradov. V Tebe sa všetko zdokonaľuje, v Tebe sa všetko vzmáha. Ty podľa vopred určeného poriadku polepšuješ a zveľaďuješ bytosti obdarené rozumom. Ty si posvetnými obradmi ustanovil a rozmnožil kňazské stupne a levítske služby. Na spravovanie ľudu postavil si najvyšších veľkňazov, ale vyvolil si aj mužov na nižší stupeň a nižšiu hodnosť ako pomocníkov a spoločníkov v ich službe. Na púšti si radou 70 múdrych mužov dvíhal odvahu Mojžiša a on použil ich pomoc pre dobro ľudu a bezpečne viedol veľký národ. Aj na Áronových synov si vylial hojnosť otcovskej milosti, aby bolo dostatok hodných kňazov pre spásne obety a pre trvácnosť bohoslúžieb. A touto svojou prozreteľnosťou, Pane, k apoštolom svojho syna si pridal spoločníkov, učiteľov viery a oni s ich pomocou rozšírili evanjelium po celom svete. Preto ťa, Pane, prosíme, aj nám slabým daj takýchto pomocníkov, lebo čím viac slabneme, tým viac ich potrebujeme. Prosíme ťa, Všemohúci Bože, udel týmto svojim služobníkom hodnosť kňazstva. Obnov v ich srdciach Ducha Svätého. Nech zastávajú úrad druhého stupňa prijatý od Teba, Bože, a svojim príkladným životom nech sú vzorom dobrých mravov. Nech sú našimi dobrými spolupracovníkmi, aby slova Evanjelia dostali až na kraj sveta, aby sa všetky národy združili v Kristovi a pretvorili na jeden svätý Boží ľud. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Pán Ježiš Kristus, ktorého Otec pomazal Duchom Svätým a mocou, nech ťa ochraňuje, aby si mohol posvecovať kresťanský ľud a Bohu prinášať obetu. Ježiš Kristus, ktorého Otec pomazal Duchom Svätým a mocou, nech ťa ochraňuje, aby si mohol posvecovať kresťanský ľud a Bohu prinášať obetu. Pán Ježiš Kristus, ktorého Otec pomazal Duchom Svätým a mocou, nech ťa ochraňuje,
aby si mohol posvecovať kresťanský ľud a Bohu prinášať obetu. Pán Ježiš Kristus, ktorého Otec pomazal Duchom Svätým a mocou, nech ťa ochraňuje, aby si mohol posvecovať kresťanský ľud a Bohu prinášať obetu. Príjmi obetné dary svätého ľudu a obetuj ich Bohu. Uvedom si, čo budeš konať. Pripodobni sa tomu, čo budeš držať v rukách a naplň svoj život tajomstvom Pánovho kríža. Príjmi obetné dary svätého ľudu a obetuj ich Bohu. Uvedom si, čo budeš konať. Pripodobni sa tomu, čo budeš držať v rukách a naplň svoj život tajomstvom Pánovho kríža. Príjmi obetné dary svätého ľudu a obetuj ich Bohu. Uvedom si, čo budeš konať. Pripodobni sa tomu, čo budeš držať v rukách a naplň svoj život tajomstvom Pánovho kríža. Príjmi obetné dary svätého ľudu a obetuj ich Bohu. Uvedom si, čo budeš konať, pripodobni sa tomu, čo budeš držať v rukách a naplň svoj život tajomstvom Pánovho kríža.
Thank you.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Všemohúci Bože, Ty si povolal kňazov slúžiť posvetnému oltáru a Tvojmu ľudu. Pre zásluhy tejto obety im pomáhaj, aby Ti ich kňazská služba bola vždy milá a v Tvojej cirkvi prinášala trvalé ovocie skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo Ty si svojho jednorodeného Syna posvetil Duchom Svätým, ustanovil si ho za veľkňaza novej a večnej zmluvy a rozhodol si, že jeho jediné kňazstvo bude neprestajne trvať v Tvojej cirkvi. Veď Kristus nielen povýšil Tvoj vykúpený ľud na kráľovské kňazstvo, ale s láskou brata povoláva si z neho učeníkov a vkladaním rúk im dáva účasť na svojej kňazskej službe. V jeho mene obnovujú obetu nášho vykúpenia a rodine Tvojich veriacich pripravujú veľkonočnú hostinu. S opravdivou láskou slúžia Tvojmu ľudu, živia ho Tvojim slovom a posvecujú sviatosťami. Zasvietiac svoj život Tebe a spáse svojich bratov, majú sa pripodobňovať Ježišovi Kristovi a Tebe stále dosvedčovať vernosť a lásku. Preto sa pripájame k zástupom anjelov a svätých a radostne spievame na Tvoju chválu. Teba teda, najláskavejší Oče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Pána, láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, túto svetú a nepoškvrnenú obetu. Prinášame Ti ju najmä za Tvoju svetú katolícku cirkev v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Františkom a našim biskupom Štefanom a so mnou Tvojim nehodným služobníkom, a so všetkými, ktorým je zverená starosť o pravú katolícku apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj na všetkých tu prítomných. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú ti oddaní.
za nich ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami ti obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu a za časné blaho. A predkladajú svoje prosby tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s celou cirkvou z ústou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu, vždy Pannu, rodičku Ježiša Krista, Boha a nášho Pána, i na svätého Jozefa, jej ženícha, a na tvojich svätých apoštolov a mučeníkov, Petra a Pavla, Ondreja, Jána a Pavla, Kozmu a Damiana, i na všetkých tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Bože milostivo, príjmi túto obetu, ktorú ti predkladáme, my tvoji služobníci, celá tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji, zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, mocou svojho požehnania posväť tieto dary a urob ich dokonalou, duchovnou a tebe milou obetou, aby sa nám stali telom a krvou tvojho milovaného Syna a nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, k tebe, Bohu, svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk tento preslávny kalich. Znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Oče, my tvoji služobníci, aj tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umučenia i zmrtvých stania a slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána. A prinášame tebe, vznešenému Bohu, dary z tvojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svetú, obetu nepoškvrnenú. Zhliadni na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertvu nášho praotca Abraháma i svetú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedeka. Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anielovi preniesť tieto dary na svoj nebeský oltár pre tvár tvojej božskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presväté telo a krv tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť.
Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Otče, daj im a všetkým Kristu odpočívajúcim prebývať vo vlasti blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov. Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša a všetkých Tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoje veľké zľutovanie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze neho, Ty Bože, všetky tieto dary stále tvoríš, posvecuješ a oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, o všetky veky vekov. Príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na večeru baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho stredu, ale povedz iba svoje slovo.
Milostivý Bože, Eucharistia, ktorú sme obetovali a prijali, nech posvecuje Tvojich kňazov a všetkých veriacich, aby boli s Tebou spojení neprestajnou láskou a vytrvali v Tvojej svätej službe skrze Krista nášho Pána. Každá Eucharistia je vďaky vzdanie, také najväčšie vďaky vzdanie, ale patrí sa nám poďakovať aj na záver tejto svätej omše. V prvom rade ďakujeme Pánu Bohu, Bohu Otcovi, ktorý nás obdaril povolaním do služby kňaza, že môžeme mať účasť na Kristovom tajomstve, že môžeme vysluhovať Kristove tajomstva, hlásať Jeho slovo, a v síle Ducha Svätého môžeme posvetcovať aj seba, aj druhých. Vďaka Ti, Bože. Ďakujeme Vám, drahí rodičia. Ďakujeme, že ste nás vychovali, že ste boli prví, ktorí nás priviedli k viere na krst, sprevádzali nás počas dospievania. Aj vo chvíľach pekných a šťastných, ale stali ste pri nás vo chvíľach ťažkých. A tak Vám patrí veľká vďaka. Vďaka Ti, Otec, vďaka Ti, Mama. Ďakujeme. Druhé veľké ďakujem patrí nášmu magistrovi, ktorý nás sprevádzal od tých našich prvých začiatkov a takto Boh chcel, že dnes je aj náš svetiteľ. Vládku, ďakujeme Ti. Zároveň ďakujeme aj všetkým našim formátorom, ktorí nás sprevádzali na ceste nášho povolania. Náš mocový provinciálovi predovšetkým, že stále stojí pri nás a že nás podporuje modlitbami. Ďakujem. Tak chceme poďakovať aj zboru, ktorý je tam hore, ktorý sa tam neskryl, ale mohli sme počuť aspoň ich nádherné hlasy a oni sa tak spojili aj z Veľkej, aj z Oradka a môžeme vidieť, že keď sa ľudia tak zjednotia, spoja, tak vznikne naozaj niečo také veľmi pekné, veľké. Tak chceme vám poďakovať aj vedúcej zboru, Lucii Kokoruďovej, pod jej aktovkou to bolo všetko vedené a tiež o Kristianovi, ktorý bol organista, tiež mu ďakujeme animátorovi z Oradka. Veľké ďakujeme. Tak ja som teda posledný, tak na záver. Za každou takou peknou oslavou aj slávnosťou je kopec roboty a kopec ľudí, ktorí teda priložili nejakým spôsobom ruku k dielu.
je nemožné poďakovať každému osobne, ale tak aspoň niektorým, alebo teda tak povedať možno, za čo všetko sme vďační, tak v prvom rade by sme chceli poďakovať miestnemu pánu dekanovi, ktorý nám dal k dispozícii tento kostol, do ktorého sme sa všetci zmestili, aj teda pánu kaplánovi, ktorý nás tu tak ukazoval nám, čo máme robiť, kam máme ísť, aby sme teda nezablúdili, tak za to všetko im veľmi pekne ďakujeme. A taktiež všetkým teda, ktorí pomáhali aj s výzdobou kostola, ktorí pripravovali obed v hoteli za teda pohostenie aj výzdobu, tých, ktorí točia, tých, ktorí fotia pánom kostolníkom za to, že pripravili veci na túto svätú omšu. Všetkým tým, ktorí ste nám pomohli nejakým spôsobom hmotne a taktiež tým, ktorí ste sa za nás modlili v týchto dňoch, veľakrát nám prichádzali aj správy, aj také povzbudenia, takže ďakujeme aj za túto duchovnú pomoc a ďakujeme aj všetkým vám, ktorí ste prišli s nami osláviť a prežiť tento pekný, tento významný moment nášho života. Novokňazi prvýkrát slávili spolu so svojím svetiteľom eucharistickú obetu. Ich rukami odteraz bude pán udeľovať mnohé milosti. Ako prejav svojej vďačnosti udelia svoje novokňazské požehnanie najskôr svojmu svetiteľovi a potom všetkým prítomným a tým, ktorí sú duchovne spojení s dnešnou slávnosťou. Dnešná slávnosť bude završená apoštolským požehnaním otca biskupa. Po slávnosti sú všetci prítomní pozvaní na pohostenie do hotela Satel, ktoré začína o 13. hodine. Novokňazi budú prijímať gratulácie na mieste. Svätého Jána Boska i svätého Vladimíra, nech vás žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Na príhovor Panny Márie, pomocnice kresťanov, svätého Jána Boska i všetkých vašich nebeských patronov, nech vás žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Je to najväčší sviatok týchto našich novokňazov, ale aj pre mňa je to veľmi milá a radostná príležitosť, keď prvýkrát v tejto novej službe, ktorú mi Svätý Otec zveril, môžem slúžiť tu na Slovensku a v týchto miestach, kde som dlhé roky pôsobil. Teším sa každému jednému z vás, ktorí ste mohli na túto svätú omšu prísť, osobitne celej salesianskej rodine, lebo to je veľký, veľký dar. Aj títo novokňazi, aj to, že Saleziáni slovenskí majú biskupa, to je dar svätého Otca slovenskej provincii, Azerbajdžanu, ale aj slovenskému národu. Tak ak sa mi nepodarí s každým sa osobne stretnúť, každého jedného mám v svojom srdci. Ďakujem vám za vašu podporu, za vaše modlitby, pretože ak tam môžeme niečo urobiť, tak iba v sile vašej podpory a vašich modlitieb. Veľmi pekne vám ďakujem a prijmite apoštolské požehnanie. Pán s vami, i s tvojím
Nech je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Amen.